Predstav si, že tvoj klub bojuje s miliardovým dlhom, prechádza najväčšou finančnou krízou v histórii a médiá neustále píšu o tom, že nemôže registrovať ani vlastných odchovancov. A zrazu bumbác, z ničoho nič klub oznámi prestup Gordona z Newcastle za 80 miliónov eur. Mágia, čary, finančný podvod alebo geniálne účtovníctvo? Nie, takto nejako funguje Limite de Coste de Plantilla Deportiva, teda v našom ponímaní finančná fair play v španielskej lige, ktorej pravidlám nerozumejú fanúšikovia, odborníci, ani kluby samotné a človek má niekedy dojem, že sa v tom nie práve najlepšie orientuje aj samotná La Liga. V tomto videu aspoň sa pokúsim vniesť trochu viac svetla do tejto témy. Rozoberieme si tajomný limit finančnej fair play, pozrieme sa na to cez reálne čísla po januárovom prestupovom období 2026 a ukážeme si presnú rovnicu, vďaka ktorej Barcelona našla desiatky miliónov na Alvareza, alebo nájde, alebo nenájde, hoci nie tak dávno ešte bola úplne finančne na dne. Čo je teda tá bájna finančná fair play, alebo v skratke FFP? Ešte 3 podstatné informácie na úvod. Tá prvá je, že na tomto mieste sa chcem poďakovať spoločnosti Asbis ako technologickému partnerovi webu, vďaka ktorej môže celý tento projekt napredovať. 2. Vďaka patrí aj všetkým socio a kulej členom, práve vy ste ten dôvod, prečo Forza Barça SK vôbec existuje. 3. Ak ešte nie si členom, neváhaj, komunita rastie a ty môžeš byť jej súčasťou. A teraz poďme na tú finančnú fair play. Ide teda o maximálnu sumu, ktorú môže klub minúť počas sezóny v letnom aj zimnom prestupovom období. Tento limit totiž zahŕňa platy hráčov prvého tímu, hlavného trénera, asistentov, kondičných trénerov, ale aj kompletné výdavky za Bčko či mládežnícku akadémiu. A čo je teda najdôležitejšie? Započítavajú sa tu aj fixné mzdy, rôzne bonusy, sociálne odvody, kolektívne prémie, provízie agentom a niečo, čo sa volá amortizácia. Len čo to je tá amortizácia? Ja to skúsim rozvinúť na príklade. Napríklad teraz sme toho Gordona kúpili za 70 alebo 80 miliónov eur. Dajme tomu, že za 70 fix. Barcelona s ním podpíše zmluvu na 5 rokov a jeho prestupová cena sa v účtovníctve rozpočíta na počet rokov zmluvy. Teda do platového stropu sa každý rok započíta 14 miliónov plus jeho ročný plat. La Liga tento limit vypočítava jednoducho. Vezme očakávané príjmy klubu a odčíta od nich zostávajúce nešportové výdavky. Ak vám vyjde kladné číslo, fajn, môžete podpisovať a registrovať. Ak nie, klub má problém. Prečo vlastne Španieli zaviedli takýto drakonický systém? Musíme sa vrátiť do roku 2012. Španielský futbal vtedy prežíval obrovskú krízu a lige hrozil tvrdý zásah od vlády kvôli enormným dlhom klubov voči štátu a sociálnym poisťovniam. Praskla realitná bublina, ktorá zasiahla mnohé kluby závislé od stavebníctva. Týmy jednoducho prestali platiť hráčom, ale aj štátu. No a vtedy prišiel vtedajší šéf La Ligy Javier Tebas s kľúčovou vlastnosťou nového systému. Strop bude preventívny. To znamená, že funguje a priori. Na rozdiel od anglickej Premier League alebo pravidel UEFA, kde sa to započítava až potom, čo na konci sezóny vykážete stratu, v La Lige musíte počítať už na začiatku a teda dokázať, že tie peniaze reálne máte na prestupy aj na registrácie. Nestačí vykázať číslo na konci. Ak peniaze nemáš teraz, La Liga jednoducho klubu nedovolí registrovať nového hráča. Práve preto Blaugranas v posledných rokoch tak veľmi šaškovali s registráciami a hľadali skutočne každý cent v rozpočte. A to nás privádza k slávnemu pravidlu 1:1. Čo to vlastne v praxi znamená? Pravidlo 1:1 hovorí, že klub môže míňať na športové výdavky presne toľko, koľko mu dovoľuje jeho reálne účtovníctvo. Ak teda predáte hráča za 20 mega, môžete celých 20 miliónov použiť na plat a registráciu nového hráča. Je to zdravý a vybalansovaný stav. Čo sa však stane, ak je váš limit FFP nižší ako vaše reálne záväzky? Klub vtedy padá do reštriktívnejšieho režimu, La Liga vám povie stop, prekročili ste rozpočet, žiadne nové registrácie nebudú, teda v tom normálnom pravidle. Ak chcete niekoho priviesť, musíte najprv drasticky šetriť
až potom môžete za ušetrené peniaze niekoho kúpiť a aj to len nasledovne. Z každého jedného zarobeného eura môžete na prestupy a registrácie minúť len 25 centov. No, to je riadny škrt cez rozpočet. Poďme sa na to pozrieť cez aktuálne oficiálne čísla po zimnom prestupovom období 2026. Vicemajster La Ligy, teda Real Madrid, má platový limit na úrovni niekde 761 miliónov eur, kým Barcelona je druhá s limitom 432,8 milióna eur. A tretie je Atletico Madrid s limitom 336,2 milióna eur. Ale tá história Barcelony, to je čistá horská dráha v číslach. Teraz dobre počúvajte. V roku 2022, teda pred aktivovaním slávnych finančných pák, mala Barcelona limit mínus 144 miliónov eur. Áno, Katalánci boli v reálnom mínuse. V lete 2022 však predali klubové aktíva, televízne práva, aktivovali páky a limit zrazu vystrelil na 656 miliónov eur. To však bolo len jednorázové nafúknutie. Postupne to klesalo, až sme sa v zime 2025 dostali na stabilné maximum 463,6 milióna eur. Lenže potom prišlo leto 2025 a tvrdý pád na 351,2 milióna eur. A prečo? Preto, lebo sa rekonštruoval štadión. Z Camp Nou sme odišli, tým pádom príjmy padli. Každý vie, že na Montjuic sa nezarábalo toľko ako na Camp Nou. Ten sa renovuje doteraz, ale našťastie aktuálne čísla po zime 2026 ukazujú náraz až o viac ako 80 miliónov eur na súčasných 432,8 milióna eur, a to práve preto, že už sme na Camp Nou, sme čiastočne otvorení na 65 000 ľudí, takže je to fajn. Teraz sa však dostanem k tej najzaujímavejšej otázke celého videa. Koľko môže Barcelona minúť na posily v nadchádzajúcom letnom prestupovom období? Najnovšie prepočty naznačujú, že Barcelona si pred sezónou 2026-2027 vygenerovala približne 70 miliónov eur dostupného priestoru na prestupy a platy v rámci toho finančného fair play. A sú za tým tri hlavné faktory, ktoré Barcelonu priblížili k splneniu pravidla La Ligy pomere 1:1. Po prvé, cez klubovú pokladnicu konečne prešli VIP sedadla, keďže auditori Barcelony potvrdili prijatie 71,6 milióna eur z dohody spojenej s predajom osobných licencií na sedadla na Spotify Camp Nou. Druhým faktorom je postupné znovuotvorenie zrekonštruovaného štadióna, keďže návrat na Camp Nou spojený s plánovanou aktiváciou ďalších VIP zón a tretieho poschodia má vygenerovať približne ďalších 50 miliónov eur dodatočných príjmov zo zápasových dní. A tretím, možno najbezprostrednejším faktorom je odchod Lewandowského. Samotné odstránenie jeho platu a s tým spojených nákladov uvoľnilo v FFP prakticky 38,5 milióna eur. Príchod Anthonyho Gordona v každom prípade odčerpal významnú časť prostriedkov, keďže celkové ročné náklady na tohto krídelníka sa po odpočítaní platu a amortizácie odhadujú približne na 26 miliónov eur. To znížilo pôvodne dostupný priestor Barcelony z 70 miliónov eur na cca 44 miliónov eur, hoci situácia sa opäť vylepší po odchode Ansu Fatiho do Monaka. Tam prakticky čakáme už len na oficiálne potvrdenie. Jeho odchod by mal vygenerovať približne 11 miliónov eur v priamych príjmoch a ďalších 9,3 milióna eur zo mzdových nákladov, ktoré klub nebude musieť ďalej vyplácať. Čo vytvára kombinovaný priestor približne 20 miliónov eur do vedna. V dôsledku toho bude dostupný priestor Barcelony opäť na úrovni cca 64-65 miliónov eur. Ale ako to ovplyvňuje príchod Alvareza z Atletica Madrid? Číslo 64 miliónov eur je mimoriadne dôležité, pretože priamo ovplyvňuje snahou klubu získať útočníka Atletica Madrid. Hovorí sa o sume približne 150 miliónov eur plus mínus, čo by vytvorilo ročné amortizačné náklady na úrovni 30 miliónov eur ešte pred započítaním mzdy samotného hráča. A ten plat by mal presiahnuť 20 miliónov eur ročne, čo znamená, že Alvarez by sám o sebe odčerpal z nášho finančného priestoru cca 50 miliónov eur, to každý rok, každú sezónu. V praktickom vyjadrení by podpis útočníka za súčasných podmienok Atletika nechal len veľmi malý priestor na ďalšie posily na iných pozíciách v kádri. To je jeden z hlavných dôvodov, prečo sa Barcelona snaží všelijako znížiť požiadavky Atletika a štruktúrovať celú dohodu nejakým
kreatívnym spôsobom, a to z toho dôvodu, aby zostalo čo najviac priestoru v rámci tých pravidiel Fair Play La Ligy. Pomôcť by samozrejme mohol aj odchod Marc-André ter Stegena, ktorý má zmluvu do roku 2028 a s platom na úrovni 20 miliónov eur a viac. Hovorí sa ešte aj o odchode Marka Casada, ktorý má síce nízky plat, ale mohol by odísť za platbu na úrovni 20 miliónov eur. Na pretraze je takisto aj budúcnosť Baldeho či Kundeho, kde Barcelona ušetrí milióny na platoch, ale zároveň na každom jednom by mohla zarobiť 40-50 miliónov eur. Pri pohľade na suché čísla je zjavné, že Barcelona má priestor na to, aby po Gordonovi kúpila v lete ešte ďalšiu elitnú deviatku. Ale bez predajov už nemá priestor na nákup elitného stopéra na úrovni Bastonyho z Interu za 70 mega plus plat hráča. Preto musí Deco na čele športového riaditeľstva čarovať, nakoľko vieme, že Barcelona bežne nakupuje hráčov draho a predáva ich za omrvinky. Vo všeobecnosti je finančná fair play v Španielsku síce extrémne krutá a fanúšikovia ju často nenávidia, no pravdou vie, že ligu zachránila pred totálnym kolapsom. A ako vidíme na príklade Barcelony, ak máte dobrý manažment, dokážete sa z ťažkého mínusu vyškriabať späť medzi elitu a opäť popisovať veľké mená. Na druhej strane má to aj svoje tenisté stránky a ja vidím takú trojicu hlavných. Prvá je, že vyškriabať sa z problémov dokáže klub ako Barcelona, ktoré majú aktíva, prestíž a globálnu značku. To pomôže generovať príjmy. Menej známe kluby však majú problém. Vidíme to napríklad tento rok na Valencii či Sevilli. Druhé, veľmi striktné pravidlá, pretože finančná fair play v súčasnosti je taká prísna, že kluby dusí a La Liga začína zaostávať za ostatnými top európskymi futbalovými súťažami. Rozdiel sa prehlbuje, to vidíme každý rok jednoducho. A sú dokonca kluby ako Getafe a podobné, ktoré musia predávať vlastných hráčov, tých najlepších, len aby mohli potom získať príjmy a vykrývať vôbec rozpočty. Je teda nevyhnutné, aby bol Tebas trochu flexibilnejší a reflektoval danú situáciu. A tretí dôvod, to sú neustále zmeny a totálna neprehľadnosť. Je jasne vidieť, že samotné kluby v La Lige majú problém orientovať sa v tejto spleti pravidiel, ktoré nie sú úplne jasné, čo všetko a ako sa započítava do finančnej fair play. Napríklad Barcelona sa sťažuje na to, že do FFP sa započítava aj ženská sekcia, ktorú však nemajú všetky kluby a tak sa im to do FFP neráta. Barcelonu tu zbytočne zaťažuje. Barcelona sa rovnako sťažovala aj na to, že pravidlá FFP sa menia v zábehu a toto je nutné podchytiť a vylepšiť. Aby som dnešok uzavrel, to je prvé video, takže to bude krátke a rýchle. Na záver to, že letné prestupové obdobie 2026 bude pre Barcelonu mimoriadne rušné, nakoľko po rokoch máme podmienky a priestor na výrazné posilnenie kádra. Gordon bol len začiatok, rovnako ako toto video bol len začiatok v rámci mojej tvorby. Ten v prípade Barcelony a Katalánska je fakt enormné množstvo a v najbližšom čase si opäť niečo vyberiem, spracujem a šmarím to sem na tento YouTube kanál Forza Barça.sk. Na záver klíše ako všade, nezabudnite hodiť like, odber, pre dnešok Fajrond. Čaute.